Spät, durch Nacht und Wind. Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in den Arm. Er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst Vater, du den Erlkönig nicht? Den Erlkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Regenstein. Prosím vás, Matej, sadnite si, už máme chémiu. No, tak vítam vás na Lapákoch v roku 2016 a mohli by sme si dať nejaké ľahké pokusy s nejakými kyselinami a zásadami. Neviem, ešte si to nejak vymyslím. Takže tuto máme NaCl, napíšem vzorec. Aj by som kyselinu vypil, ale ja mám svoje zásady. Matej. Oni po vás to zlato? Aha. Au! Ja som rád, že tento školský rok začína tak zábavne a ešte by som vám dal takú rýchlu otázku, že prečo sa medveď rozpustil, keď skočil do vody. Lebo bol polárny. Keby ste náhodou nerozumeli, tak toto sú vodíkové mostiky a tie sa samozrejme viažú na iné látky, ktoré potom rozpúšťajú všetky polárne zlúčeniny. Dobre, nehrajte sa tam s tým plynom. Dobre, poprosím nejakého dobrovoľníka. Vidím, že sa všetci hlásia. Poprosím túto peknú slečnu. Zoberte si kriedu a teraz prosím vás napíšte chemickú značku medi. A teraz hneď vedľa toho prosím telur. To ste vy! Ďakujem veľmi pekne. Dobre, poprosím ďalšieho dobrovoľníka. Nehrajte sa stále. Prosím vás, ja budem držať túto kyselinu a vy škrtnete zapalovačom. Nehrajte sa stále s tým plynom.